Cítiš sa aj ty výnimočne? Cítiš, že si iná ako ostatní a nechceš to nechať len tak? To je tým, že si práve si zistila, že si víla. Dievčatá môžu získavať premeny ako normálne. Enchanted. A niektoré z vás aj Billy Wix. A chalani sa môžu stať špecialistami. Uvidíme sa na www.magiajespäť.webnode.sk. Vyrobila si musa.